Vážená pani prorektorka, vážení pani rektori, milí hostia. Som veľmi rád a je mi veľkosťou, že dnes s vami sme pri tejto významnej príležitosti, ktorou je podpis memoranda o spolupráci medzi Štatistickým úradom Slovenskej republiky a vašimi prestížnymi inštitúciami. Tento moment považujem za významný strategický míľnik v našej dlhodobej spolupráci. Doterajšia kooperácia bola do veľkej miery založená na individuálnej spolupráci expertov a odborníkov z oboch strán. V minulosti sme boli svedkami mnohých úspešných iniciatív, či už išlo o odborné alebo plenárne prednášky k štatistickým úradom, rôzna intenzita komunikácie k údajom a výstupom alebo naša účasť na rôznych konferenciách. Dnes však ideme ďalej. Toto memorandum nám otvára dvere k širšej a hlbšej spolupráci, ktorá bude prospešná pre obe strany a ktorá bude mať, aspoň teda dúfam, systematický charakter. Verím, že spolupráca naberie strategický rozmer pre obe strany, aj keď toto je beh na dlhé trate. Skúsil by som v stručnosti zhrnúť rozsah memoranda a spoluprácu, ktorá bude vymedzená v rámci tohto memoranda. Takže spolupráca zahŕňa napríklad prednášky z oficiálnej štatistiky, ktoré umožnia študentom získať hĺbšie pochopenie štatistických metód a nástrojov, ako aj aplikácie v reálnom čase. Tieto prednášky budú vedené skúsenými odborníkmi z našej inštitúcie a poskytnú účastníkom cenné poznatky priamo z praxe. Podpora vedy a výskumu je kľúčovou súčasťou tohto memoranda. Poskytujeme platformu na spoločné výskumné projekty, ktoré umožnia študentom a akademickým pracovníkom pracovať na inovatívnych riešeniach a výzvach v oblasti štatistiky a súvisiacich disciplín. V rámci výskumného datového centra, ktoré Štatistický úrad má a prostredníctvom tohto chceme, aby univerzity získavali prístup k širokému spektru štatistických dát a anonymizovaných mikroúdajov na detailnej úrovni. Veríme, že toto umožní študentom a výskumníkom realizovať rôzne projekty a štúdie s použitím reálnych a hlavne aktuálnych údajov. Ďalej sú to školské projekty a záverečné práce pre všetky stupne štúdia, ktoré predstavujú ďalšiu oblasť tejto spolupráce a tieto projekty poskytnú študentom príležitosť aplikovať teoretické poznatky pri riešení praktických problémov, podporia u nich rozvoj kritického myslenia a analytických schopností. Spolupráca pri publikovaní vedeckých článkov z oblasti štatistiky a demografie prostredníctvom vedeckého časopisu Slovenská štatistika a demografia, ktorý už 33 rokov Štatistický úrad vydáva, veríme a vnímame, že bude ďalšou významnou oblasťou. Týmto chceme otvoriť a posilniť priestor pre publikovanie kvalitných vedeckých článkov, ktoré prispejú k rozvoju štatistického poznania. Naše partnerstvo zabezpečí, že výsledky výskumu a analýzy dosiahnu na širšie akademické a profesionálne komunity na Slovensku a prispejú k rozvoju štatistiky ako vedného odboru. Taktiež je tu možnosť publikovať informatívne články, názory, recenzie, rôzne rozhovory a iné informácie, ktoré svojím obsahom spoja nielen štatistickú a demografickú komunitu, ale prispiejú taktiež k informovanosti širokej verejnosti a propagácii štatistiky, keďže časopis je voľne dostupný aj na stránkach Štatistického úradu. Som si istý, že zároveň sa touto formou môže zabezpečiť výborná publicita rôznych projektov VEGA a KEGA a za týmto účelom sa naplnia týchto cieľov rokujeme aktuálne so Slovenskou štatistickou a demografickou spoločnosťou o spoluúčasti na vydávaní tohto časopisu, s tým, že môžem povedať, že bolo zasadnutie pred 2 dňami a vedenie alebo rada odsúhlasila vo svojej podstate spojenie týchto dvoch časopisov a od budúceho roku začíname spoločne vydávať, respektíve oni sa k nám pridajú a veríme, že týmto krokom prispieme k zvýšeniu ešte odbornosti. Rozprávame alebo diskutujeme o tom, že či časopis má byť aj v angličtine, aby zasiahol aj zase široké trošku možno medzinárodné spektrum. Na druhej strane chceme ponechať ten slovenský charakter, respektíve slovenčinu ako takú, aby sme popularizáciu štatistiky a demografie zabezpečili aj na tej lokálnej úrovni a v našom národnom jazyku. V oblasti marketingu a propagácie sa chceme ďalej zamerať na vzájomnú podporu našich aktivít a úspechov. Cieľom je zvýšiť viditeľnosť a povedomie o hodnote a dôležitosti oficiálnej štatistiky a demografii spoločnosti.
V neposlednom rade je to možnosť vysokoškolskej praxe a rôznych stáží, ktorá prinesie študentom príležitosť pracovať na reálnych projektoch a získať cenné skúsenosti, ktoré im pomôžu v budúcej kariére. Spoločné projekty ako výskumné iniciatívy, stáže a pracovné príležitosti pre študentov, konferencie a rôzne semináre nielenže podporia akademické poznatky, ale tiež otvoria nové príležitosti pre osobný rast a rozvoj študentov a možnosti uplatnenia študentov na trhu práce. Toto memorandum je teda nielen symbolom našej spolupráce, ale aj záväzkom k inováciám, vzdelávaniu a rozvoju vedy a výskumu v oblasti oficiálnej štatistiky. Je pre mňa veľkou cťou byť súčasťou tohto historického okamihu a verím, že spoločnými silami otvoríme nové horizonty v oblasti vedy, výskumu a vzdelávania. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na našu ďalšiu a dlhodobú spoluprácu. Ďakujem.